už je dávno za nami z ruskej presilovky. Až teraz sa môžu pevnejšie usadiť v obranom pásme svojho supera ruský hokejisti Malkin. Kovalčuk čaká na to, aby mu pomohol, ale nedočká sa, napriek tomu sa Rusi za slov Kovalčuka predsa len dostávajú. Kalinin, Malkin, od Malkina bol ten puk stečovaný za bránku, až teraz sa Malkin definitívne utvrdil v tom, že dal gól. Takže druhá využitá presilová hra. Znova pri vylúčení Coreyho Perryho dokázali Rusi zvýšiť skóre na svoju stranu o ďalší gól. Evgenij Malkin po tom, čo zabojoval aj s Kovalčukom, moc tam zaplietli hokejky. Teraz to bolo úplne jasné. Pomedzi chrániče Masona prešiel puk. Evgenij Malkin dosiahol tretí gól na tomto šampionáte. Svoje gólové skóre si začal utvárať v tom prvom, keď naskočil do šampionátu. Vôbec poprvýkrát sa presadil na majstrovstvách sveta. A zdá sa, že Corey Perry nie je takým smutným hrdinom tohto stretnutia. Jeho